Detský časopis Bublina uvádza Oliho Banda. Dnes číta Bec. Ako Veva dobehla celú bandu. Chalani, nezabudnite! Veva nesmie nič tušiť! Tak, ako sme sa dohodli! Čau, Veva. Beriem aj košík. Možno nazbierame nejaké huby. Aha, Veva, aký veľký dubák som našiel. Hugo, mňa neoblafneš. Vedie z umelej hmoty. Dubáky ešte nerastú. Pekná atrapa, to si vláčil až z domu? Aha, za plotom je pár naozaj úp. ako sa tam dostaneme? V drôtoch je elektrina. Ako to celé dopadne, sa dozvieš v časopise Bublina číslo 8.